Malinka, policie Praha. Dobrý den, to je štátna policia alebo mestská? To je policie Českej republiky. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, moje meno je Makara Oleg. Ja som majiteľom bytu na Kievskej 14. Tu na, po dome sa mi pohybujú neznámi ľudia a vyšli na strechu. Požiadal som ich o právny titul, prečo robia. Robia tu nejaké opravy. Považujem to za ohrozenie môjho majetku a vzniká mi tu škoda. Prosím vás, prosím, aby ste tu vyslali hliadku. Takže Kievská je to Bubeneč, jo? Áno, to je Bubeneč 16000. Nechcem mi preukázať ani svoje dokumenty, proste cudzí ľudia. Je to patrón, budete čakať pred domem? Nie, hore budem na 6. poschodí, tam čakám, kde sú oni. A takto, budem vás nakrúcať. Po porade s pánom Hanušom. Petr Hanušom, bakalár, to je komisár policajný. Budem si všetko robiť, záznam o celom zásahu. Jo, to môžete. Dobre, však ja len, aby bolo košer, dobre? Dobre, na schvále. Ďakujem pekne, dobrý.